Čaute, vítajte na kanáli Boli ste tu a dnes vás prevediem svetovou výstavou Titanic. Táto výstava je putovná expozícia venovaná slávnej lodi RMS Titanic, jej histórii, pasažierom a tragickému potopeniu v roku 1912. Výstava ponúka návštevníkom jedinečný pohľad na príbeh legendárneho parníka prostredníctvom artefaktov, interaktívnych expozícií a realistických rekvizít. Môžete tu vidieť originálne artefakty, osobné predmety pasažierov, vybavenie z lode, časti interiéru, replika kajút a interiéru, historické fotografie a listy, záznamy o pasažieroch. Výstava bola usporiadaná vo viacerých krajinách vrátane USA, Španielska, Nemecka či Slovenska. Návštevníci často dostanú na začiatku prehliadky palubný lístok s menom skutočného pasažiera a na konci sa dozvedia, či prežili. Titanic bol luxusný zaoceánsky párnik britskej spoločnosti White Star Line, ktorý sa preslávil nielen svojou veľkosťou a luxusom. Apropos, na tejto lodi sa ponúkalo slovenské víno, ale aj tragickým potopením počas svojej prvej plavby v roku 1912. Základné fakty o Titanicu. Dĺžka Titanicu 269,1 metra, šírka 28 metrov, výška 53 metrov, hmotnosť 46 tón, kapacita 2435 pasažierov plus 892 členov posádky. Maximálna rýchlosť 23 uzlov, čo je cca 42 km za hodinu. Cena výstavby $7,5 milióna, cca 200 miliónov v dnešnej mene. Apropos, keď som spomínal, že každý návštevník dostane imitáciu cestovného lístka, na ktorom má meno pasažiera a na konci výstavy sa dozvie, že či plavbu prežil alebo nie. Mojím pasažierom bol Benjamin Guggenheim, oceliársky magnát. Prvá a posledná plavba. Dátum vyplávania 10. apríla 1912. Trasa viedla z Anglicka do USA New York. Dátum potopenia 15. apríla 1912 po náraze do ľadovca. Čas potopenia približne 2 hodiny 40 minút. Miesto potopenia Severný Atlantik približne 600 km od Newfoundlandu. Tragédia a následky. Náraz do ľadovca 14. apríla 1912 o 23:40. Titanic bol vybavený 5 plavebnými komorami. Pokiaľ by sa poškodili 4 plavebné komory, Titanic by bol schopný plávať ďalej. No poškodil sa po celej svojej dĺžke, čiže 5 komôr zaplavilo. Tragédiou bolo aj málo záchranných člnov. Titanic mal 20 člnov, ktoré nestačili pre všetkých pasažierov. Celkový počet osôb na palube bol 2224, počet zachránených 710. Z toho nám vyplýva, že počet obetí bol 1514 osôb. Zaujímavosti o Titanicu. Titanic bol považovaný za nepotopiteľný kvôli modernému systému vodotesných komôr. V prvej triede sa nachádzali luxusné kajuty, bazén, telocvičňa a reštaurácie. Cestovný lístok prvej triedy stál $4350. V prepočte na dnešnú menu to vychádza okolo $100,000 amerických dolárov. Vrak Titanicu bol objavený 1. septembra 1985 v hĺbke 3821 metrov pod hladinou oceánu. Titanic nebol len loďou, bol to symbol technologického pokroku, luxusu, ambícií na začiatku 20. storočia. Bohužiaľ práve pre túto kombináciu sa stal aj jednou z najväčších námorných katastrof. Stavba Titanicu. Titanic bol postavený v lodenici Harald and Wolff v Belfaste, Írsko. Začiatok výstavby bol 31. marca 1909, dokončenie 2. apríla 1912. Titanic mal dve sestierské lode, Olympic a Britannic. Olympic bol spustený pred Titanicom, úspešne slúžil od roku 1935.
Britannic, potopený v roku 1916 po výbuchu míny. Titanic bol na svoju dobu technologický zázrak, vybavený najmodernejšími bezpečnostnými systémami a luxusom, ktorý dovtedy neexistoval. Titanic bol rozdelený na 3 triedy cestujúcich, pričom luxus a pohodlie záviselo od toho, koľko si človek mohol dovoliť zaplatiť. Prvá trieda pre najbohatších a najelegantnejších ľudí tejto doby. Kajuty boli extrémne luxusné, drevené obklady, vyrezávané stropy, tečúca voda, koberce. Na palube boli luxusné reštaurácie a jedálne. Jedálny lístok obsahoval aj homárov, kaviár a jahňacie mäso. Bola tu aj telocvičňa, bazén, turecké kúpele a sauna, knižnica a fajčiarsky salón. Druhá trieda, určená pre strednú triedu obchodníkov, lekárov, učiteľov. Takisto kvalitné ubytovanie, ale nie tak luxusné ako prvá trieda. Cestujúci mali spoločenské miestnosti, knižnicu a slušné jedlo. Tretia trieda, určená pre imigrantov smerujúcich do USA za lepším životom. A ako to už všetci dobre viete, pomôžte tomuto kanálu rásť. Kanál sa rozrastie, ak tieto videá ukážete svojim známym. Napíšete koment a dáte like. Ja viem, že tých videí tu je pomenej. A preto si dajte aj zvonček, aby vám neušlo ďalšie video.